Aj tohtoročnú letnú turistickú sezónu v Holíči obohatí cyklus podujatí nazvaný Zámocké leto. Oddelenie kultúry a športu pripravilo dva zábavné a jeden hudobný víkendový podvečer. 28. jún patril podujatiu pod názvom Lebo leto. Už od prvých chvíľ vítali návštevníkov v areáli pri Zámockých valoch hudobné skupiny Los Brados a Slza. Až takmer do polnoci sa postarali o dobrú náladu svojimi pesničkami, najmä v štýle folk a country. Vracalo sa dievče, vracalo sa spod, bez gatiega na bicykli za zdici pola krížom cez kotára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome, joj, to bol zase nápad. Pre pána Jána zavolať na zabíjačku vegetariána. Kto sa vás ďalej podbili před námou, s tebou je kříž. A ty snad nevíš, že ti musí přijít jistě na obtíž. Chodíš mi na mým městě, když je v čestě ženské dvěstě pěkně pěstěný. To je dřív, hej, Joe. Oslava príchodu leta ponúkla možnosť prežiť letný večer pod holým nebom návštevníkom bez rozdielu veku. Tých najmenších prilákalo k spoločným hrám detské ihrisko s prelieskami a hojdačkami. Šantenie a nevšednú zábavu ponúkli nafukovacie atrakcie i detský kútik. Maľovaním na tvár šikovní študenti i organizátori zmenili deti farbami na rôzne rozprávkové i ďalšie postavičky. Spolu s dospelými mohli využiť príležitosť opieť si na ohni špekáčiky a zabaviť sa tiež člnkovaním v zámockých vodných valoch. Taká fajn akcia, no, ako sme došli kvôli tomu, vlastne kvôli deťom, vlastne nech sa majú kde zahráda. Ale sme ve Skalice a teraz tam ve Skalici nic nebylo, tak nás to poslal sem vlastne, no, takže. A neľutujete, že ste sem dnes prišli? Ne, vôbec, super akcia, super. Boli ste, povedzme, na člnkoch? No jasne, obešli sme to celé. No máme malé deti, tak sme sa prišli trošku rozptýliť, no, pozrieť sa. A za spolužiakmi končí ten školský rok, tak nech sa trošku ešte pohrajú. Mal toho malý počas roku. Užívali si to najmä tí malí, alebo aj vy? A tak my spolu s nimi, určite. Je to skvelé. A čo najmä sa ti tu páči? Čo ťa tu tak najviac oslovilo? Asi tieto preliesky. Vyskúšala si aj iné atrakcie? Áno. Samozrejme, meste je to úplne super, atmosféra dobrá, ale bohužiaľ s detičkými pomaličky musíme odísť, ale určite to tady bude super aj do večera, do neskorších hodín. Za zábavou a spríjemnením letného podvečera prišla so svojimi najbližšími a jedna známa osobnosť, ktorú nielen Holíčania poznajú ako populárnu speváčku ľudových pesničiek. Sme došli sa na atrakcie pozrieť nejaké, čo nás tu čaká, nejaké také špekáčky, tak sa tešíme. Prišli ste aj kvôli sebe, alebo aj hlavne kvôli malému? No, myslím si, že v prvom rade kvôli malému sme kúpili kočku v myšku, už sme niečo povyhrávali, ale tak samozrejme aj kvôli nám. A tu je nádherne. Program podujatia obohatila atrakcia či lákadlo nazvané originálnou záhoráčtinou Kočka v myšku, ktorá najmä tým skôr narodeným oživila spomienky na časy ich detstva a mladosti. 200 rôznych drobností, ukrytých ako prekvapenie v papierových vrecúškach, urobili aspoň malú radosť každému, kto neodolal a vyskúšal šťastie. Okrem zábavy sa organizátori postarali aj o občerstvenie, napríklad v podobe pečených rybých špecialít. K umocneniu príjemných pocitov z atmosféry podujatia prispela prechádzka po drevených molách s pohľadom na vodnú hladinu zámockého rybníka pri zapadajúcom slnku. Naozaj úžasná akcia, hudba, spev, pomaličky tancovanie, ale teda naozaj krásne akcie pre malých, ale myslím si, že aj dospelých. Je to úplne super, pretože tu sa človek môže stretnúť s ľuďmi, so známymi, trošku sa uvoľní od tých všetných starostí, tak sa povie, a je to super. Je to aj v príjemnom prostredí a je to super. Treba pre tie deti robiť takéto veci. Zámocké leto 2019 má na programe ešte dve ďalšie podujatia. To najbližšie sa bude konať v nedeľu 28. júla. Kultúrno-osvetové centrum bude v podvečer patriť záhoráckým heligonkarom a ich pesničkám. Na 11. augusta sa potom môžu tešiť najmä rodiny s deťmi,
pre ktoré je pripravené zábavné popoludnie nazvané Zámocké rozprávkovo.